Dôkazom, že rozprávky nepoznajú hranice ani vtedy, keď ich už raz niekto napísal, bola úsmevná inscenácia Cisárove nové šaty, ktorá sa odohrala koncom novembra v Empírovom divadle pod taktovkou Mestského kultúrneho centra Hlohovec. Toto predstavenie je realizované v rámci projektu Kultúra a umenie ako nástroj inklúzie znevýhodnených skupín obyvateľov mesta Hlohovec, na ktorý sa nám teda podarilo získať peniažky vďaka Ministerstvu kultúry Slovenskej republiky. Toto divadelné predstavenie v rámci cyklu Detské empírko je obohatené o titulky pre nepočujúcich divákov, čiže týmto spôsobom reflektujeme na ponuku pre znevýhodnenú skupinu nepočujúcich alebo ľudí so sluchovým postihnutím. Športový žaket na husárske kúsky. Osloni francúzsky, ale i rusky. Rozprávku Cisárove nové šaty v trochu inom znení, ako ju poznáme od dánskeho spisovateľa Hansa Christiana Andersena, predstavili herci z Nového divadla Nitra, ktoré hrá predstavenia pre deti i dospelých od roku 2016. Pomyslel si, komorník. Už sa nevie točkať, juj, okamžite referuj. Ale nahlas pravdu nepovedal. Tam zhorka. Moja postava pani Boženy je taká klasická postava rozprávačky, pani, ktorá žije divadlom, ktorá žije pre Hansa Christiana Andersena, je do ňoho, až by som povedala, zaľúbená, takže sa jej veľmi páčia tieto rozprávky a absolútne nie je schopná absorbovať nejakú zmenu, ktorá v našom príbehu príde, pretože nie je to len rozprávka Cisárovej nové šaty, ale vyskytne sa tam aj dievčatko so zápalkami a dokonca ešte aj Snehová kráľovna. Takže je to taký mix, zároveň je to posunuté do takého moderného šatu. Ten koniec, že vlastne, že cisár sa zmení a bude dobrý, dievčatku pomôže a nakoniec tá zlá, v tomto prípade ja, sa stanem Snehovou kráľovnou, pretože strašne lpím na tom, aby tie rozprávky boli tak, ako boli prerozprávané. A ono to je vlastne také posolstvo, že akože tie rozprávky sú krásne v origináli, ale zároveň možno sa zamyslieť, že či to vieme my posunúť po svojej linke nejako ďalej. Inscenáciu režiroval Šimon Spišák, ktorý rozumie detskej reči, vie ich zaujať a dokáže i tú najsmutnejšiu scénu zmeniť tak, aby bola láskavou či humornou. Ja v tejto inscenácii hrám cisára a je to v podstate jedna z hlavných úloh tohto divadla. Robíme tie rozprávky, aby boli iné, moderné a tie deti hlavne chceme viesť, že sú akoby rovnocenný partner a nechceme ich nejak zavádzať takými tými klasickými rozprávkovými záležitosťami. Dávame im priestor na to, aby proste slobodne rozmýšľali v rámci toho predstavenia. Tie naše rozprávky sú stávané na interakcii. Osvedčilo sa nám, že zapájať deti do príbehov je dobré, aby šli s nami, aby proste držali palce hlavnému hrdinovi, aby vlastne prijali tú hru, ktorú my im vlastne predostierame nejakým spôsobom, že kto je ten dobrý, ktorý je ten zlý a týmto spôsobom ich vlastne ako keby vychovávame, že táto linka je správna a týmto my môžeme ponúkať naše názory na svet. Hoci sa opona aj tohto divadelného predstavenia zatvorila, Mestské kultúrne centrum má pre Hlohovčanov ešte veľa umeleckých prekvapení. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Pretože, milé deti, pravda a láska musia zvíťaziť nad lžou.